Televízia Markíza uvádza dokumentárny film Domov. Vypočujte ma, prosím. Vy i ja sme homo sapiens, človek rozumný. Život. Tento zázrak vo vesmíre sa zrodil asi pred 4 miliardami rokov. My, ľudia, sme tu len 200 000 rokov. Napriek tomu sme už stihli narušiť rovnováhu, ktorá je pre život na Zemi taká dôležitá. Pozorne počúvajte výnimočný príbeh, ktorý hovorí o vás, a rozhodnite sa, ako s ním chcete naložiť. Toto sú stopy našich koreňov. Naša planéta bola spočiatku len chaotickou zmesou plameňov, ktoré za sebou nechala jej hviezda Slnko. Zhluk prachových čiastočiek podobný mnohým iným oblakom vo vesmíre. A presne tu sa zrodil zázrak života. Zástupkyňu, konkrétne vedúcu odboru kvality životného prostredia na Krajskom úrade životného prostredia v Košiciach, pani inžinierku Kristínu Kleconovú. Vítajte u nás. Dobrý deň. No a povedali sme, pani inžinierka, v tom úvode, že až 6 000 skládok sa nachádza na Slovensku tzv. Čiernych. Ako je na tom východné Slovensko? No ja by som vás trošku opravila, pretože nejedná sa o čierne skládky. Legislatíva v odpadovom hospodárstve nepozná čierne skládky pojem, ale len ako opustený odpad. A koľko je na Slovensku? Povedali ste zatiaľ, že 6 000. Koľko je na východnom? Je nám ťažko povedať. Nemáme to zmapované. Tak uvidíme možno, že táto akcia, ktorá prebieha, nám to ukáže, že koľko toho bude dokopy. Poďme teda, približne. Tak, poďme teda k podstate tohto celého projektu Vyčistíme si Slovensko. Uvedem taký príklad. Ja ako občan nájdem nejakú čiernu skládku, takzvanú. A čo potom nasleduje? Čo mám ja ako občan urobiť? Môže to nahlásiť na príslušný obvodný úrad životného prostredia a oni potom začnú konanie a uvidí sa potom, že čo bude ďalej. Tak, no a životné prostredie v tomto prípade doslova odstráni tú skládku, alebo aká je úloha? Nie, životné prostredie neodstráni, ale začne konanie a odstráni ju potom v príslušný buď starosta, alebo keď sa nezistí, alebo vlastník tohto pozemku. Tak Ela, čo hovoríte na veľkonočný pondelok? Dopadol podľa vašich predstav? No, fajn, akurát
Tentokrát ste ma nemuseli toľko pooblievať. Ale to hovoríte každý rok. Ale kráslice boli krásne. A to je hlavné. Ozaj, a čo váš šalátový veľkonočník? Chutil vám? Jasné. No, z veľkonočníka je už len nočník. Pán Maximilián, veď máte záchod. Ja viem, Ela, viem. Nočník to je len spomienka na tú lahvodku. Myslíte, že veľkonočník chutí aj pštrosovi? No, Chutil, Ela, chutil. Za ten kúsok vám veľmi pekne ďakujem. no Vraj bol vidíte. vynikajúci. A ešte povedal, že ste mu mohli poslať aj samotný nočník. A na čo by mu bol? Aby si mal kam schovať hlavu, keď naň zízajú zve...